Nové salesianske stredisko je oficiálne na svete. Jeho otvorenie, ktoré sa konalo predposlednú februárovú sobotu, bolo pre všetkých zúčastnených nepochybne významnou udalosťou. Košické centrum sociálnej prevencie prišiel v tento výnimočný deň posvetiť arcibiskup monsignor Alojz Tkáč. Hneď v úvode sa slova ujal regionál don Štefan Turanský. Direktorovi komunity priniesol ako dar kalich a obetnú misku a všetkým mladým odovzdal pozdrav od hlavného predstaveného. Nasledovalo tradičné prestrihnutie pásky a slávnostná svätá omša, počas ktorej bola posvetená kaplnka Panny Márie Pomocnice a priestory centra. Výstavba strediska trvala 1 rok. Myšlienka na jej realizáciu sa však zrodila už oveľa skôr. 2-3 roky dozadu, ako provinciál, tak sme začali plánovať, že treba v Košiciach nejaký nový dom, predovšetkým pre mladých. Musím povedať pravdu, že najprv sme plánovali postaviť dom v Prešove, ale spolubratia v Košiciach boli šikovnejší, tak sme sa pustili do práce. Lebo sme videli, že mladí potrebujú nejaké stredisko, nejaké centrum, kde sa budú môcť stretať, kde budú môcť hľadať zmysel svojho života, kde budú môcť tak vzájomne spoznávať teda aj svoju životnú cestu. Tak sme sa pustili do práce. Činnosť Salesiánov sa však datuje do začiatku 60. rokov, keď v metropole Východu začal myšlienku Dona Boska rozvíjať Salesián Ján Pivárnik. V súčasnosti pôsobia na Kalvárii, zabezpečujú pastoráciu Rómov na sídlisku Luník 9 a stredisko Tri Hôrky bude už ich 3. domovom. Moja vízia čo do tohto strediska je byť pre mladých alternatívou, pre mladých tohto mesta. V tom zmysle, že mladí, ktorí sem prídu, budú môcť tu nájsť všetko to, čo ich zaujíma. Hudba, kultúra, šport a všetko ostatné. Tá alternatíva ale spočíva v tom, že toto všetko bude len prostriedkom a chceme, aby tu hlavne nachádzali tie duchovné hodnoty, nachádzali Boha, aby boli formovaní a vychovaní k kresťanským hodnotám. Okrem stoviek veriacich a sympatizantov salesiánskeho diela si túto slávnosť nenechali ujsť ani zástupcovia samosprávy, poslanci, sponzori a dobrodinci. A čo zaželali novému stredisku? Tak asi hlavne, aby tu bolo veľa radosti a veselosti a veľa ľudí a veľa dobrej nálady. Aby to bol domov pre mladých. No Bosko vždy hovorí, že mladí sa tu majú cítiť ako doma. Keby tu boli len salesiáni a nie sú tu mladí, tak môžeme zbaliť kufre. Toto je dom, ktorý patrí predovšetkým mladým. Veľa svätých mladých, ktorí odtiaľ raz výjdu. Pre Salesiánsky magazín Veronika Rendeková.